15. január 2022, nádherný deň na Slovensku. Moja nádherná vlast Slovensko, takto sa volá, nechceme tu cudzie armády, žiadne. A toto vyzerá, takto to vyzerá, Chvátimechu 878 m nad dvorom. Nádherná vlast, nádherné Slovensko, nádherné nízke Tatry. Som nad chatom Bernardy, 878 m nad dívam sa na Kráľovú holu, Strednú holu, Orlovú, Bartkovú, tam, kde si aj sedlo a takto toto vyzerá na Chvatimechu, blízkosti vrchola. Takže pozeráme sa, zase oproti nám je presne, je Beňuška, sedlo Lenivá, nádherný výhľad. Aj to sú veľmi pekné miesta, ale je tam pozor, taká dobrá vec, taká veľká pardubická. Toto je Brezno nad nami, Fábová hola, najvyšší vrch Muránskej planiny. Častokrát ľudia spomínali Kótu, takže toto je Kóta, konec veku nad Chvatimechu. Takže toto je koniec vleku. <laughs> Veľmi zaujímavá hračka na konci, sedačka pre deti, Valaska pod nami. Nádherné nízke Tatry, Kráľová hola, Fábová hola, čiže Muránska planina. Ale my sa pozrieme ešte, to, táto sedačka je bombová, samozrejme, že pre VIP. Chata Bernardy na jednotku s veľkou jednotkou s viezdičkou. sa sa aj na stožiara, na, na vyhliadkovú väžu nad Breznom aj na skáku nad Breznom, ale tu oproti nám je stále Beňuška, Beňuška. Pozrime sa aj na Gáple a budeme za chvíľučku aj Ďumbier budeme vidieť. Čiže toto pod nám je pod nami chata, chata Bernardín, Hronec, Brezno a toto už je moja polana. Tuto budem vidieť aj Vepor, ale Klenovský Vepor. Pábo Hola náhradne, turistický oddiel Vata šiel do Čertovej doliny, ale my sa vyžívame tu pod Chvatimechom 878 metrov nad morom a Pozrime sa ešte na Ďumbier, pozrime sa na Gáple, Gáple, Rovienky alebo Trangošku inak nazývanú. Takže týchto pohľadov je veľa a veľa pekných. Naozaj kombinácia modrej, zelenej, slnka, nádhera, nádhera, nádhera. Takže toto je naša vlast a ja tu rád bývam a rád zdieľam takéto informácie, lebo poznatky o našej vlasti, o naš krásach našej prírody. Čiže ešte raz kopec chvátime 878 metrov nad borom. Ešte by som vám chcel ukázať pohľad na chopok, ale, ale zatiaľ len džumbier, džumbier, džumbier. Ale po tejto ľavej stany máme aj chopok. Verím, že sa mi podarí pozrieť aj z tohto bodu, aj chopok, ale stále ideme na Muránsku planinu, Slovenské Rudohorie a pokus ešte na pozrieť sa na chopok pod nami lyžiarský vlek, jeden z najstarších na Slovensku, áno už budem vidieť a -ľavo, úplne aj kamienku a chopok 2020 m nad morom, doprava Ďumbier a Šťavnica, najvyšší Ďumbier 2043 m nad morom, vedľa Šťavnica 2025 Takže wow, ešte raz wow, aj keď to není naše slovenské slovo, čiže radšej fíha, fíha Slovensko, fíha, mám rád túto krajinu, nádhera, nádhera, nádhera.